Začiatkom roka som trávil 3 mesiace v Ázii. Bolo tam skvelo, ale nepovedal by som, že som sa nudil, to určite nie je to správne slovo, ale jednoducho to množstvo ľudí, pre mňa až neznesiteľné teplo, slnko, pláže, more, všetko to tam šlo až príliš jednoducho a zistil som, že to nie je nič pre mňa. Preto keď som rozmýšľal o ďalšom tripe, vedel som, že to musí byť na moje najobľúbenejšie miesto na Zemi, na Faerské ostrovy. Na tomto mieste budem tráviť dokopy 3 týždne a hoci som tu už po tretíkrát, tak tentokrát to bude pre mňa niečo úplne iné, pretože som po prvý raz nešiel lietadlom, ale už zo Slovenska som prešiel na tomto Peugeote Rifter, ktorý som naložil množstvom jedla, teplými vecami a prešiel na ňom 1850 km na sever Dánska, kde som sa už nalodil na trajekt, aby som na ňom následne 2 dni bojoval s morskou chorobou. Keď nás konečne vypustili, bol som taký šťastný, že som okamžite vybehol počas východu slnka na prvú túru. Na ostrovy ma privítali takým svojím typickým spôsobom. Silný vietor, krupobytie a príjemný 1 stupeň. Vítajte na Faerských ostrovoch. Ja som sa vrátil do hlavného mesta Tórshavn, kde som prišiel aj trajektom. Žije tu momentálne 15 000 ľudí z celkovej populácie 50 000. Najkrajšou časťou hlavného mesta je historická štvrť Tinganes, plná farebných historických dreveníc, kde taktiež sídli parlament. Len pár kilometrov odtiaľto sa nachádza malinká dedinka Kirkjubo, kde sa nachádza nielen najstarší kostol na Faerských ostrovoch, ale dokonca najstaršia dodnes obývaná drevenica na celom svete. Už od 15. storočia tu neustále sídli jedna rodina a dnes je to už 17. generácia rodu Patursonovcov. Z ostrovu Strejmol som sa presunul na ostrov Vagar, ktorý vás ohúri svojimi dramatickými útesmi. Podľa môjho názoru je práve ostrov Vagar tým najfotogenickejším. Cez malinkú dedinku Bour som sa presunul na to najikonickejšie miesto celých Faerských ostrovov do dedinky Gásadalur. Mimochodom, druhé najviac vyskytujúce sa zviera na Faerských ostrovoch sú husy a Gásadalur, celé to údolie, vlastne v preklade znamená, že údolie husy. No a zvieraťom, ktoré sa tu vyskytuje najviac, je samozrejme ovca. Dokonca ich tu žije takmer 2-krát viac ako ľudí a aj preto sa ostrovy prezývajú ako ostrovy ovčie. Dôvod, prečo som šiel znova na Faerské a tak nadlho je ten, že momentálne sa tie ostrovy začínajú trocha meniť. Chodí sem viacej turistov a tie sa buď zatvárajú, že tam potrebujete ísť s guidom, alebo sa tam vyberajú peniaze. Tu je napríklad túra na jazero Sorvaksvatn, kde za vstup už platíte dneska 25 €, čo je dosť. Tie útesy som len tak narýchlo prebehol a pokračujem ďalej, aj keď som našiel takúto zápletku. No, úprimne som čakal, že to bude o niečo lepšie. Najhoršie na tom je, že to budem musieť prekonať ešte raz a potom to už bude aj po tme. Čiže mám takého tušáka, že sa dneska budem kúpať. Podarilo sa mi sa sem dostať ešte predtým, ako slnko zapadlo a je to krása, no. Jednou z najkrajších túr, ktorú na Faeroch môžete absolvovať, je tá k ostrovu Tindhólmur. Žiaľ aj tá je dnes už spoplatnená a ak sa sem budete chcieť prejsť, budete si musieť zaplatiť sprievodcu. Toto miesto však rozhodne odporúčam navštíviť. Práve som vyrazil na miesto, ktoré som poznal alebo videl prvýkrát asi rok dozadu na Instagrame 2 miestnych fotografov. Netuším, ako sa tam ide, viem cca kde to je, ale nejde tam žiadny chodník, tak idem zaimprovizovať a dúfam, že to nájdem. Tie útesy som nakoniec skoro aj trafil a je to neskutočne obrovské. A čomu sa mi nechce veriť, tak hentam na tom spodnom cípiku
sú ovce. To oni sú ako kamzíky, nechápem to, absolútne to nechápem, že kde sú. Tak ja som sa trajektom premiestil na najjužnejší ostrov Fajerských ostrovov, na ostrov Suðuroy, kde žije necelých 5000 ľudí. Vyrážam na sever ostrova, kde idem na jednu túru. Na tomto ostrove som zatiaľ nebol, tak som zvedavý, čo sa mi tu podarí nájsť. Stále som sa nedostal k tomu finálnemu miestu, ale dostal som sa k takémuto nádhernému kaňonu. A ten spotík, kde idem, by mal byť už tam hore. Tak ja som práve v záverečnom finiši. No a cieľom tejto túry bol tento mostík, ktorý ide ponad obrovskú dieru. Fajne, pod mnou si ešte čajky lietajú. V nasledujúcich dňoch sa počasie rapidne zhoršilo. Prišiel dážď, extrémne silný vietor a tak som len narýchlo prebehol cez dedinky Gjögöv a Saksun. Keď som si myslel, že vietor už nemôže byť silnejší, miestna príroda ma opäť prekvapila a ukázala mi, ako veľmi som sa mýlil. Vietor znova nabral na intenzite a vodopády začali padať na tzv. Fajerský spôsob, to znamená smerom nahor. Toto sú pre mňa typické Fajerské ostrovy a toto sú momenty, že kedy si človek tie fotky naozaj skutočne váži a všetky tie zážitky, ktoré tu mal. Není to len tak ako niekde v Ázii vybehnúť na nejakú turíčku, ale tu si tie fotky naozaj že odmakáte a vytrpíte a to je to, čo ma na tom baví. Len tu proste byť a dostávať na hubu od toho počasia. Ten vietor sa už konečne ukludnil a aj najväčší fajerský vodopád Fossa momentálne nepadá už smerom hore, ale normálne dole ako inde vo svete a idem vám ho teda ukázať. Vzhľadom na to, koľko pršalo posledné dni a prší stále, tak idem na samotný sever ostrovov, kde mám jeden spotík, kde vzhľadom na to, koľko vody padlo za posledné dni, by mohli byť teraz tie ideálne podmienky.
Keďže som na Instagrame dostal veľmi veľa otázok, že ako tu fungujem, tak vám to teraz ukážem. Aj s cestou tu trávim mesiac a jediný môj hotel je toto autíčko, ktoré som si troška ale prerobil. Som tu spravil takéto poličky. Tu mám kuchynskú linku a všetko mám potom prehľadne zoradené v takýchto prepravkách. Tu mám napríklad jedlo a kuchynské náradie. Tu mám oblečenie. Zároveň tu v tomto kúte mám chladničku. Mám tu väčšinou takúto dehydrovanú stravu, kde si na variči iba zovriem vodu, nejakými 3 decami vody teplej sa to zalieva, ono sa to uvarí. Že veľmi rýchlo si to tu viem prehodiť na posteľ, toto sedadlo. Len tak. Tu máme vankúš. No a tu je spacák. Čiže pripravené na spanie. Ďalšia výhoda tohto Peugeotu je, že tu mám normálne zásuvku na 220 V. V prípade, keď som to niekedy nemal v iných autách, mám takúto redukciu na autozapaľovanie na 220, kde si nabíjam baterky tiež. Na Fajerských ostrovoch je strašne veľa verejných záchodov, ktoré sú čisté, nie ako tie u nás. A mám ich už tak ošefované, že presne viem, že na ktorých sa kúri, na ktorých sa dá osprchovať. Keď si potrebujem oprať veci, tak tiež si operem na tých záchodoch a potom to suším takýmto spôsobom. S tým, že má to nevýhodu, že v týchto momentoch je v aute fakt sauna. Tak aj keď je vonku nejakých 5 stupňov priemerne, tak jazdím s pootváranými oknami, celý vyzlečený vo vnútri. Po niekoľkých dňoch dažďa sa počasie konečne zlepšilo a tak som sa mohol vybrať do hôr, odkiaľ sú pohľady na ostrovy fakt neuveriteľné. Stíhal som tak výjsť na vrchol Klákur, výhľad na dedinku Funingur, najvyššiu fajerskú horu s krkolomným názvom Slættaratindur a na záver som si nechal to najlepšie, a to turistiku na ostrove Karlsøy. A aby som to zhrnul, tak keď som chcel ísť na tento ostrov prvýkrát, tak fúkalo a pršalo, že trajekt vôbec nepremával. Keď som tu bol druhýkrát, tak bola zima a dostal som sa k tomuto majáku. Náhle vidím to závetria spoza majáku, tak mám problém udržať sa na nohách a bojím sa vojsť spustiť tohto plotu. No a na to najkrajšie miesto, ktoré je 50 metrov odo mňa, tak sa neviem dostať, lebo je tam úzky hrebienok, kde by fúkalo možno ešte viacej, pretože rovno z tej strany vyfúkuje vietor od mora. A jednoducho sa tam neodvážim ísť a budem sa musieť vrátiť ešte niekedy inokedy. No a tam je vlastne miesto, odkiaľ je najkrajší výhľad, tak verím, že teraz sa mi tam už podarí dostať.
záver by som povedal už asi len toľko, že toto bol jeden z najlepších dní. A nemyslím tým iba na Faerských ostrovoch, ale asi v mojom živote. Pretože sedieť v takéto nádhernej prírode, pozorovať tie vlny na oceáne, poletujúce čajky, pasujúce sa ovce a byť sám pri západe slnka v takejto neskutočne nádhernej prírode, to je niečo neopísateľné. A ešte jedna taká rada, tento rok pravdepodobne cez zimu tu budú natáčať nového Jamesa Bonda. Hovorí sa, že práve na ostrove Kalsoj, takže ak chcete navštíviť Faerské ostrovy, urobte tak čím skôr, pretože si viete predstaviť, čo takýto film spraví s turistami a koľko ľudí sa sem potom nahrnie. A na Faerských je krásne to, že je tu tých ľudí fakt minimum a tá príroda je stále nádherná, nedotknutá.